Ahoj, právě se nacházíme na Slovensku a dneska nás tady čeká rozhovor s Attilou. Můžete se těšit na jeho obrovskou sbírku bod, jak už můžete vidět. Exkluzívne sú určite všetky moje Travis Scotty, to sú vlastne, mám všetky farby. Ovoňaj, nové sú, neboj sa. Kámo, ne. Tak to jo, vole, prej, že ovoňaj moje Travis Scotty. Carlos v živote nemá nič spoločné s módou. Attilo, vždycky si měl výstřední styl, nebo kdy se tak jakoby začal uvažovat o té módě? Vieš čo, o móde som začal uvažovať určite, že od mala. Keď som chodil do Rakúska vlastne do roboty, tak vlastne môjim cieľom bolo to, že keď som aj zarobil nejaké peniaze, tak som potom cez víkend išiel do Pandorfu a išiel som nakupovať veci. A keď som sa dostal vlastne do Ameriky, tak vlastne to bolo moje najviac som sa vypol, keď vlastne po celom týždni som mal tréning. V sobotu ráno som sadol na autobus a išiel som do takého brutálneho shopping centru a bol som tam od rána od 8 do večera a vlastne tam som sa úplne vypol, aj keď som možno nekúpil nič, ale som proste pozeral, chytal som tie látky jak nejaký uchylák a potom som išiel domov a tí chlapci potom už hovorili, že ty nie si normálne, furt chodíš nakupovať a vlastne keď stále som chodil naspäť do Ameriky, tak som išiel, že takto a vlastne tam som kúpil kufor, veci, topánky, takže došiel som domov stále z doma plnými kuframi. Takže odjak živa prostě nákupní maniak. Pro někoho je to taky relax, že jo, jít prostě nakupovat, tak jak to sám ten Attila říkal. Celý týden maká, tak si šel vypnout tím, že se, nebo šel se zrelaxovat tím, že si prostě koupil nějaký fajnový hadry. Má fakt obrovskou sbírku bod, jak můžeme vidět. Kolik párů vlastně máš? Vieš čo, prisám, že som to nerátal, ale je to okolo 200 párov, 180-200 párov. 200 párů bod, kámo, ty kráso, tak to je insane. To je blázen. To je jiný sneakerhead, chat. To je jiný sneakerhead. A ešte mám aj garáži. To znamená, že túto už, jak vidíte, není vôbec miesto. Niekedy mám naozaj nervy, že už nemám kam dať tie topánky. Takže vlastne odtiaľ to sa dostane potom do garáža a tam mám vlastne ešte takú radu, kam to dať. Ja reálne dojdem sem a sadnem si a kúkam a normálne ja som z toho nadšený. Ja mám z toho takú radosť, že sa teším, vieš, a potom vyskúšam, pozriem si, dám na nohu, dám to naspäť a mám z toho radosť. A to je najväčšia, že ja mám z toho radosť. Preto hovorím, že tých nezaujíma, že kto čo myslí, len aby nevedeli, nemyslia, že som šibnutý, ale naozaj mám z toho radosť, lebo aj ja nejaké veci nechápem, čo ľudia robia, ale tým pádom, že to mám aj ja, tak už chápem, že každý sme iný. Že exkluzívne sú určite všetky moje Travis Scotty, to sú vlastne, mám všetky farby, týchto Travis Scottov, list, kde to znamená, že ľudia to spoznajú, že tá fajka je opačne. Potom máme samozrejme ešte vzácne, že kolaborácie, to znamená, že vlastne napríklad Nike so značkou Off-White. Off-White je značka, čo je napríklad toto tričko a napríklad tieto konkrétne tenisky vyšli 3 farby, čo mám všetky 3 farby. To znamená jedna farba, druhá farba a tretia farba. To sú Air Maxi a Nike Off-White. To sú veľmi vzácne topánky, lebo to sú limitované kusy, to znamená, že to nejdeš, chcem kúpiť v obchode a kúpim to v obchode. Nie, to buď to môžeš vychangeovať alebo vyšeftovať, lebo niektorí ľudia to majú odložené niekde v skrini. To je vidět, kámo, že jeho to prostě fakt baví, že on je do toho úplně zapálený a fakt tím žije. Ví o těch botech všechno, je to prostě jeho koníček, to je cool. Nike, této vlastne, to sú tiež dosť... Kámo, tady ty jsou insane, vole, tady ty se mi líbí extrémně. Vlastne ešte chýba jedna farba, to je oranžová a to tiež vyzerá, že jak nejaká, nie, peliška, toto sú to veľmi, ale sú to veľmi vzácne tenisky. Chtěla bych se zeptat, co tě baví na sbírání bod nejvíc? Je to spíše pohodlí, nebo design, nebo nějaký jako speciální pro tebe kousek? Ja som není až taký zberateľ, jak tí ostatní, že kúpia tie tenisky alebo zohnajú tie tenisky a odložia to do skrine, ale vlastne ja tie tenisky aj nosím. Takže vlastne možno, že tuto sú nejaké tenisky, čo som nemal ešte na nohe, lebo nemal som na to nejaké ešte príležitosť, ale určite budem nosiť. Nie som ten vášnivý zberateľ, že odložím to, vyťahnem to za 5 rokov a takto. A strašne veľa tenisiek som aj vychangeoval, že vlastne som ma ponosil napríklad krátko, potom som to dal niekomu, dali mi za to iné tenisky, ale vlastne ja mám takú mániu, že vlastne musím mať každý deň iné tenisky na nohe. Takže vlastne ja večer sa, keď idem spať, tak si prichystám outfit na druhý deň, aj tenisky, všetko a proste... To je vidět, kámo, že jeho to prostě fakt baví. On si s tím pohrává každý den dopředu,
už, vole, promýšlí, co si vezme další den na sebe, jaký si vezme boty, to je cool. Jak moc se zakládáš na tom, aby tvůj outfit byl perfektní? Takže jak jsi říkal, připravuješ si to den předem, takže vlastně jsi ready na ten další den. Akože zakladám, ale až tak zase nie som ten úplný, že wow, musím vyštafírovať toto za... Týpek, vole, ve skříni 200 párů bot, nejsem aj zas takovej veľkej. Záleží na tej mojej nálade, to znamená, že mám strašne veľa vecí a proste záleží naozaj, že jaké mám obdobie, že mám rád strašne extravagantnú módu, že vlastne vôbec nezaujímam, že kto o mne čo myslí, vlastne záleží na tom, že mne sa niekto páči a keď pozriem zo zrkadla, keď sa mi to páči, tak idem do ulic, takže naozaj mi nejakým štýlom nezaujíma, že kto na mne niečo povie. Existuje něco, co by ses na sobě nikdy v životě nevzal, i kdyby to byl nějaký světový trend? Kostým hranolky třeba, vole. Opätky. To by som asi nedal na seba, ale samozrejme niektoré veci sú také, že už veľa vecí je to unisexové, ale vlastne už čo už je moc, to už je moc. Takže stále snažím sa byť, že byť chlapom, aj keď sa obliekam. Rozumím. Kdyby ses musel zbavit všech bot a nechat si pouze 3 páry, které by to byly? Ty vole, tak to je docela Sofína volba, kámo. Iha, to je ťažká otázka, ale akože bral by som keby 3 páre, tak určite tieto by som nechal. Teórie, krásne. Ovoňaj. Nové sú nebo. Kámo, týpek furt. Prej furt, vole, ovoňaj. Ještě jsem to zachytil, vole, úplně ve skvělej moment. Dívej se na tu slečnu, jak se kouká na tu kameru, jakože ty vole, co mám dělat, kurva, on mi chce furt, abych čuchala k jeho botám. Opravdu, neschodí to tady, já jsem překvapená. No, tieto by som nechala určite nejaké tie Travis Scotty, tieto a možno, lebo tie sú najpohodlnejšie topánky, tieto vlastne Jordan, Travis Scotty a možno nejaké vysoké, to znamená, že nech máme aj do toho nejaké vysoké, hneď ukážem. Toto Amiri si dáme, pekné, krásne. Takže nejenom sbírka bot, ale dokonce i kšiltovky, takže máme tady nějakou tvou úplně nejoblíbenější. Mám tu všetky nosím, to záleží, že vlastne, a tu sú ešte, aby si videla, že tu sú ešte vyložené 3 napríklad na jednom vešiaku, tak záleží, že jaký outfit mám, tak tomu si dám. Vidím, že tady máš i klobouček, takže i klobouček třeba v létě u moře. Presne tak, v lete si dám košielku, klobúčik a taký relaxing, ale toto akože moc nenosím, ale keď naozaj idem na dovolenku, tak si šúpnem na hlavu a tak. Když se teda nacházíme ve tvém šatníku, tak máš tady nějaký tvůj nejcennější kousek? Určite mám veľa cenných vecí, ale ako najcennejšie určite toto tričko, pozri, ukážem ti. Pozri, to som dostal od môjho kamoša z väznice, tu je Adamko a vlastne tu bolo aj Palinko, aj Paťko, to sme chodili na besedy, to bolo v Ilave a vlastne toto mi dal vyrobiť a poslal mi takto. Pozri, a ešte zozadu, pozri, to som mal ešte 36. narodeninky. Yeah. To je pěkný, kámo, jako týpek prostě plná skříň různých značkových oblečení, ale pro něj nejcennější je dárek od jeho kamaráda. Tak to je moc hezký kousek. Takže toto je taký kúsek, že milujem tie kúsky, lebo tie ostatné trička, tieto veci to minú, odídu, hneď dám 2-3 už ani nevím, že mám, ale toto prostě, takto je tu odložené. To je prostě jeho srdcovička, tady to tričko. Děkuji. Kdyby ses musel obléct jako Carlos, jaký kousek by ses vzal? Máš nějaký, co měl třeba na sobě, co ti utkvěl v paměti? Milujem jeho Versace košele, to sú najvás. Aby som vyzeral jak originál kolotočár. Presne. Že aby som vyzeral ako originál kolotočár, jak do něj sype, vole. Takový předzápasový trash talk. Tady to videjko by the way vyšlo předtím, než byl Octagon 72. By som si dal tie Versace košele, čo nosí a aby som bol ten kolotočár, čo hovorí, že som kolotočár. Tak. Tipni si nejdražší věc v Carlosově šatníku. Hodinky. Tiger. A tie má hodnoty teraz, myslím, že nejakých 20 litrov, takže vím, že čo nosí na ruke. Máš ho prokouknutýho. No, jasné, to je samozrejmosť. A věříš tomu vlastně, v čem Carlos jako chodí, že to je jeho styl, nebo se stylizuje do někoho jiného? Myslím tím takový ty alá vestičky McGregor. V živote. Carlos v živote nemá nič spoločné s módou. Kámo, jak do něj sype, vole.
že nemá nic společného s módou. Tak jako hele, jo, ve srovnání asi. Samozřejmě každý vnímá tu módu nějak jinak, ale co si budem, jako styl, jakým se oblíká Attila, je asi hodně diametrálně odlišný oproti tomu, jak se oblíká kolotočář, jak říká kolotočář Terminátor. Nič spoločne ničím, on podľa mňa otvorí skriňu, čo tam má, to si dá na seba. Takže to aj vidno na... No, preto možno ja sa nevyjadrím, ale to vidím tak, že proste otvorí skriňu a čo má najbližšie k ruke, to si dá na seba a ide. No. Prostě neřeší. Vôbec. Abo keď rieši, tak to rieši veľmi zle. Ty vole, to je týpek. Asi to. Nacházíme se na schodišti a tady vidím zase nějakou hezkou výstavku, tak nám prosím řekni, odkud to máš. Toto je vlastne akože, jak si hovorí, schodisko, odtiaľ to ideme do pivnice, kde sú vlastne moje trofé, takže to je taká predohra. Takže ideš dole schodami a už vieš, že niečo sa chystá tam dole. Takže vlastne tuto vidíme, že to je epoxid a vlastne to sú rukavice originálne zo zápasu storočia 2019 Carlita, keď som sundal. Takže tieto sú rukavice a druhé rukavice, tomto rukavice som vyhral titul majstra sveta v Bellatore, takže to sú moje najvzácnejšie dve rukavice, které mám. To se mi hrozně líbí, kámo, jak ty sportovci, někteří si nechávají různý ty trofeje ze zápasu nebo prostě z nějakých těch velkých milníků jejich života, tak jak třeba Attila má ty svoje rukavice a tak, to je mega dobrý. Právě jsme se přesunuli a nacházíme se tady u Attily, u jeho celoživotního klenotnictví, jak tak, to nazvat? Presne tak. Dobre to si nazvala, lebo vlastne musím ti povedať taký malý príbeh k tomu, lebo ja som mal taký sen v detstve, keď som začal vlastne zápasenie a toto, že raz, keď budem veľký, tak budem mať doma, budem mať vlastnú izbu, kde dám všetky moje trofé, všetky moje pamiatky, všetky moje vlastne obrazy, všetky moje rukavice, medaile, vlastne čo som dosiahol a tu keď dojde človek dole a či cítiš tú dobrú energiu, tú pozitívnu energiu, že vlastne tu si sadnem a pozriem si okolo z toho celého a proste vlastne uvedomujem si, že preto som tu, kde som, lebo to všetko som dosiahol, takže to majú pre mňa úplne inú hodnotu, jak všetko. A to je insane, kámo, ta trophy room, ty vole, to vypadá mega krutě. Vlastne tu mám, že fakt, že vidíš tie roky, to mám ešte zo zápasenia Kempo karate, potom vlastne tuto mám rukavice, v čom som mal také najvzácnejšie zápasy v Bellatore, KSV, M1, v Oktagone, tam mám zápas storočia a vlastne tuto vidíme tričko, čom som mal zápas storočia 2019 a vlastne tieto fotky okolo toho, to bola tá moja cesta, čo som vlastne To se mi líbí, kámo, jak do toho přidal i ty fotky, jak se vlastně připravoval na celý ten zápas, to je cool. Tuto vlastne sú rukavice boxerské, keď som mal zápas s Patrickom Kinslom, tam sú aj tie nohavice, vlastne gati, aj fotky okolo toho, keď som mal s Patrickom zápas vlastne Bobby Centrum. To je jaký kalhoty, kámo, čekuj. Šuu. Tam máme hore s Carlitom tú fotku, jak má Ronaldo Messi, akože oni nás napodobňovali Ronaldo a Messi, tak sme mu dali práva im, že nech to používajú. Týpek, ty vole. Tu mám šek Bellatoru $100,000, vlastne keď som vyhral turnament. A vlastne tuto mám ešte také, že domáce kino. A vlastne keď je tu stále tma a tuto môžem analyzovať zápasy, pozerávam nejaké zápasy, tuto pozerávam Octagon, keď si dám Octagon TV, tak turnaje tuto pozerávam a zavolám kamarátov, tak tu sme dole, tuto sedíme a vlastne ešte mám taký relaxing, že hádžem šípky, takže vlastne samozrejme... Jdeme se rovnou podívat. Samozrejme o peňažky, takže vlastne... Samozrejme o peňažky. O peňažky, hádžem šípky. Ani není zle akože na jednu šupu, bez rozcvičky, takže toto je moja miestnosť naozaj taká, že si sadnem sem, vyventilujem sa a naberem si tú moju energiu a idem buď na trénink, alebo sa cítim výborne. Líbí se mi, jak to tam měl zařízený, celá ta trophy room se všema těma jeho úspěchama, ale jakože ne s těma troféma, ne s těma pohárama, ale hlavně s těma jako připomínkama těch jeho dosažených cílů nebo těch jeho milníků v tom životě a jak tam měl prostě to tričko, vedle kterého měl ty fotky, kde vlastně dokumentoval celou tu jeho přípravu na ten zápas, to se mi mega líbí.